Ahoj, volám sa Jozef Pilát, narodil som sa uprostred malej krajinky na Slovensku. Už od malička som bol veľmi zvedavý. Moja zvedavosť je sprevádzaná silnou túžbou niečo tvoriť. Rozhodol som sa teda vycestovať za štúdiom umenia do zahraničia. Hovorí sa, že ak chce človek spoznať seba, musí odísť vonku. Ak sa chce niekto venovať umeniu, znamená to zasvetiť celú svoju bytosť. Umenie je predovšetkým ťažká práca, a to v každom slova zmysle. Od skorého vstávania po koncentráciu na dielo v ateliéri, sebavzdelávaním, navštevovaním nových miest a až po výslednú autoprezentáciu v galérii. Jednoducho byť všetkým, všade, všetko vedieť, všetko vidieť, všetko počuť. V mojich prácach čerpám inšpiráciu z prírody. Snažím sa prírodu nekopírovať, ale odpovedať na ňu. Nikdy nerozdeľujem človeka od mojej práce. Častokrát sú jedným celkom. Citujem slova, ktoré ma často inšpirujú pri tvorbe. Si všetkým, čo vznikne z chvíľu na chvíľu. Nemôžeš vidieť nebo, pretože si nemohol. Nemôžeš sa dotknúť zeme, lebo si zemou. Nemôžeš počuť dážď, lebo si dažďom. Ty a vesmír ste jednou chuťou. V mojich prácach sa snažím preniknúť dovnútra človeka na základe jeho hnevu. Mojou najsilnejšou spomienkou z detstva sú práve hračky, ktoré som si sám vyrábal. Pochádzam z väčšej rodiny, takže nové hračky neboli u nás bežné. Svojou predstavivosťou som vyjadroval práve nimi. Boli stĺpmi môjho Neverlandu, v ktorom som hľadal vlastné ja. Jednoducho ísť za svojím snom. V živote neexistuje konkrétny cieľ alebo projekt snov. Existuje len cesta. Na svojej ceste sa jednoducho pokúšam prelomiť čoraz vyššie hranice a stotožňovať moju osobnosť s umením. A nakoniec určite vystáva mama. Pre túto otázku sa musí postaviť raz každý z nás. Poznám však jeden spôsob, ako zistiť, v čom sme dobrí. Potrebujeme na to len pierko a jeden papier. Na jednu stranu si napíšeme to, v čom si myslíme, že sme dobrí. A na druhú stranu papiera si napíšeme, o aké radi nás prosia naši priatelia. A to, v čom sa budú sledovať obidve strany, to bude naša odpoveď. Pretože ak nás niekto prosí o radu alebo o pomoc, tak to sme skutočne v tom dobrí.